treba mi na vecko. Teraz bola pauza. Nemám mechúr na ovládanie. Ja som ti hovorila, že si nemáš dávať veľké pivo. Však? Malé je pre ženy. No, ale tie majú aspoň rozum, ocku. Kedy bude prestávka? Nie si na hokej. A čo mám robiť? Ty si horšie ako malé decko. Nemáš tú fľašku? Alebo aspoň sáčok.